poďme sa pomenovať trošku a to slovenského nového mesta, taktiež okres Trebišov, ktorý som mal možnosť počuť, že majú veľmi, veľmi pekné prostredie, ktorým sa u nich súťaží. Pravdepodobne, ak sa všetko podarí, možno budú hostiť aj nejaké to kolo na budúci rok východoslovenskej asijskej superligy. Ináč, Matúš, keď si spomínal, že si sa včera sedel s Aladiel, s Kalami, s Kupatánky, ktorého po ceste do Bardieva som videl výpovedy. Pred nimi ešte smerová pláne. No a poďme si niečo povedať, Matúš, aj o družstve, ktoré si v týchto chvíľach vypravuje svoje narade, ako som už spomínal, slovenské nové mesto. Chalani pobežia z Ložky na košiku, Janko, Sadica bude spájať Tomi, alias Tomáš. Na stroji pobežia druhý ten zemlúčkeho pohára, na tom píšia Kupo Vájov, ktorý šol. Naše slovenské nové mesto, Ložky na